Dnes vám ukážem stan, ktorý vám poskytne príjemný komfort pri nízkej váhe a malom rozmere. Predstavte si tie možnosti, ktoré vám poskytne, keď ho skombinujeme s malým spacákom Ferrino Lightech SM850, ktorý som recenzoval naposledy. Zabudol som povedať, že je to jednomiestny stan. Tento stan je strašne user-friendly a keď sa ho naučíte stavať, tak ho postavíte v pohode jeden človek za 5-6 minút a keď ho neviete stavať, tak si ani nemusíte pozerať návod a postavíte ho za 9 minút. Tento stan je strašne ľahký, váži 1,5 kg a keď ho použijete bez vnútornej spálne, čo je vlastne táto vnútorná časť, tak váži iba 1,1 kg. Ja som ho použil dvakrát na bikepackovom tripe, jedenkrát okolo Turčianskej kotliny, keď sme šli na 2 dní a druhýkrát, keď sme šli do Chorvátska okolo 600 kilákov, tam ho používal z konky. Stan môžete postaviť na dva spôsoby, len túto vonkajšiu časť, ktorá vás ochráni pred vetrom a dažďom, alebo len túto vnútornú časť, ktorá vás ochráni pred hmyzom, keď je veľmi teplo, budete tam mať super vzdušno a vlastne tretí spôsob je, keď ich skombinujete obidve dokopy, to je spôsob, ktorý ja používam najčastejšie. Stan, ako som spomenul, sa skladá z týchto dvoch častí a ešte z dvoch duralových prútov plus zo super ľahkých kolíkov, takže to postavíte veľmi jednoducho, celé si to rozložíte, natiahnete cez neho durálové prúty, zapichnete si kolíky na jednu stranu stanu a napnete ho, postavíte ho a zapnete si ďalšie dva kolíky a stan si už iba dopnete. Keď kúpite tento stan, tak dostanete k nemu aj opravnú sadu, čo je super. Stan má na podlahe 8000 vodný stĺpec a vrchná časť má 4500, čo je veľmi pekný výkon, je to merané v švoch, to znamená v tej najmenej odolnej časti. Teraz to najpodstatnejšie, v stane sa spí veľmi príjemne, napriek tomu, že je taký malý, že je mumiovitého tvaru, ja mám 1,90 m, 85 kg a mám dosť veľa priestoru na to, aby som sa v ňom vedel dobre poobrácať. Stan má vo vnútri dva vetráky, jedný pri nohe, druhé pri hlave, čo je veľmi dôležité, aby sa nám stan nezaparoval a nekondenzovala sa nám tam vlhkosť. Vo vnútri stanu máme dve vrecka, takže si tam môžeme dať doklady, čiapku, telefón, niečo také, čo si chceme odložiť, aby sa nám nestratilo v stane. Na vrchu má aj háčik, na ktorý si vieme zavesiť svetlo alebo čelovku, aby sme si posvietili vo vnútri stanu a nemuseli to držať v ruke. V tejto vonkajšej časti máme mikroprecieň, do ktorej si vieme skryť ruksak, topánky. Je to dostatočne veľké na to, aby sme si to tam vedeli ukryť pred vlhkosťou alebo pred prípadným dažďom. Tento stan si zamilujete, keď ho vezmete na turistiku, na bikepacking alebo na diaľkový pochod, prípadne na cestovateľský výlet, pretože je ľahučký a ak ste dvaja, tak existuje aj verzia pre dvoch, ktoré samozrejme o niečo ťažšia a samozrejme o niečo drahšia. Nezabudnite, že stan váži iba 1,5 kg, čo je fakt super váha, to máte ako 1,5 litra vody. V tomto prípade s radosťou priznávam, že nemám žiadne výhrady voči tomuto stanu, pretože presiahol moje očakávania. Je maličký, je ľahký, ľahko sa stavia, je z veľmi pevného materiálu, je veľmi odolný, nemám k nemu žiadne výhrady. Ak máte nejaké otázky, rád vám na ne zodpoviem, prípadne sa spýtajte po toto video, alebo ak máte nejaký iný nápad, prípadne inú kombináciu, tak ju sem kľudne spomente. Díky za pozeranie, čauko.